sa na našej škole pravidelne uskutočňuje halloweenská diskotéka. Žiaci našej školy sa na túto diskotéku nesmierne tešia, pretože okrem populárnej hudby sa predvedú aj v maskách. Tento sviatok k nám prišiel zo zahraničia. Ľudia tam oslavujú rôznych duchov a škriatkov. Tento sviatok sa udomácne aj u nás. Žiaci sa svedomito pripravovali a bolo to vidieť aj na ich maskách. Ako vidíte na fotografiách, mali sme tam krvavé sestričky, múmie, bosorky upírov a iné strašidlá, ktoré sme doteraz ani nepoznali. Discjokej Paťo a Marek sa postarali o večer plný zábavy pre našich žiakov. Skřítkové tesaři, vylezte z mechu. Skřítkové tesaři, vylezte z mechu. Chopte se náčiní, postavte střechu. Chopte se náčiní, postavte střechu. Náš vyslanec pravdy sa spýtal žačky Kristýny, ako sa jej páčila diskotéka a ako bola spokojná výsledkom discjokej. Kristina, ako sa ti páčili masky? Masky boli veľmi zaujímavé, boli oveľa lepšie ako minulý rok. Bola si s diskotékou spokojná? Zo začiatku bola nuda, pretože sa každý hanbil tancovať, ale 8 to roztočili a na konci sa nám nechcelo ísť domov. Bola si spokojná s DJ-mi? Aj napriek tomu, že sú to naši kamaráti, myslím, že boli výborní. Na okresnom kole v Remingtone sa zúčastnili žiačky 8. ročníka a darilo sa im celkom dobre. Postupili na krajské kolo z 1. miesta. Žiačky našej školy, Oťa a Paťa, boli na okresnom a na krajskom kole v Bedlingtone. Povedz nám, Oťa, ako sa vám darilo? Darilo sa nám veľmi, veľmi dobre. Postúpili sme na krajské kolo. Ako sa vám darilo na krajskom kole? Súperi boli veľmi ťažkí. Bolo ťažké sa umiestniť. Snažili sme sa ale zo všetkých síl. Dúfame, že na budúci rok sa umiestnime v prvej trojke. Šport. Žiaci našej školy sa zúčastnili rôznych športových akcií. V novembri sa konal turnaj mladších a starších hokejistov. Aj naši žiaci sa zúčastnili tohoto zápasu, v ktorom tak nešlo o výsledok, ale dôležité bolo dobre si zašportovať. Ponúkame niekoľko záberov. Decembra prebehlo rodičovské združenie. Hlavne žiaci z 9. ročníka spoločne so svojimi rodičmi dostali informácie o stredných školách, na ktoré sa hlásia. V nedeľu sme dostali pozvanie od cecovských hokejbalistov na priateľský zápas. Hneď sme prijali. Útok bol síce nepriaznivý, prehrali sme 6-0, ale od súpera sme dostali pochvalu. V prvej tretine sme dostali 6 gólov. V ďalších dvoch tretiniach sme boli oveľa lepším mužstvom. Ale nepremenili sme niekoľko vyložených šancí. 10. novembra žiaci 5. až 9. ročníka navštívili štátne divadlo v Košiciach. Niektorí z nich boli v divadle poprvýkrát v živote. Opýtali sme sa Martina, ako na neho zapôsobilo nielen samotné predstavenie, ale aj divadlo. Ako to na teba zapôsobilo? Bolo to niečo nádherné. Obrovské javisko, veľká sála, všetko naokolo pozlatené, skvelí herci, proste nádhera. A čo sa týka predstavenia, čo ty na to? Na môj vkus to bolo mierne erotické, ale komédia to bola fantastická. Dobre som sa zabavil a zasmial. Ako tradične sa kalendárny rok na našej škole končí školskou akadémiou. Bolo to dôstojné divadlo, ktoré pripravili žiaci našej školy spoločne s učiteľmi. Poďakovanie patrí všetkým zúčastneným žiakom. Položili sme otázku Filipovi, žiakovi 6. ročníka. Filip, ako sa ti páčila školská akadémia? Tu už mnoho predstavení, ale za to naše by sa nemusela hanbiť ani televízia. Už sa teším na budúci rok. V decembri sa konala voľba riaditeľa našej školy. Zvolený bol terajší riaditeľ magister Ivan Račkovský, ktorý bude stáť na čele našej školy v ďalšie funkčné obdobie. My žiaci mu srdečne blahoželáme. Blížia Vianoce, naši žiaci sa rozhodli trocha si zúplniť našu školu.
Ešte v novembri sa postarali o exteriér, kde upravili zeleň. Za pomoci učiteľov sa im to podarilo celkom pekne. Postarali sme sa aj o interiér. Pribudol snehuliak, sobík a nechybal ani vianočný stromček. Vďaka patrí všetkým, čo sa o to pričinili. Žiaci 3. a 4. ročníka špeciálnych tried spolu so svojimi učiteľkami navštívili domov dôchodcov Prameň nádeje, kde svojim tancom, spevom a milým úsmevom potešili babky a detkov. Ho, milé deti, máte nejaké špeciálne prianie na Mikuláša? Áno, Mujo Mikuláš, chceme, aby si nám povedal rozprávku. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami, za 7 dolami, kde sa piesok lial a voda sypala, žil raz jeden kráľ, ktorý mal 3 synov. Jeden sa volal Charles dentista, druhý hokejista a tretí Keresturčan. I povedal im otec: už máte veľa rokov, mohli by ste ísť do sveta šťastie skúsiť. No chlapcom sa veľmi nechcelo, no čo mali robiť? Otcova vôľa je otcova vôľa. Proti tej sa neradno priečiť. Nevedno, ako dlho putovali. Až došli k jednej bráne, na ktorej bolo napísané Aqua City Poprad. Pozrieme sa tam, povedal hokejista. Mali by sme, odpovedal dentista. Majú tam vraj tobogány a tie musíme skúsiť. I vybrali sa spoločne na ten najvyšší tobogán. Najprv skočil dentista, hneď za ním hokejista a nakoniec Keresturčan. Keďže dentista mal protišmykové plavky, bola jeho jazda najpomalšia. A tak do neho prudko narazil hokejista. A aby toho nebolo málo, aj Keresturčan. I došlo k hromadnej havárii. Časti ľudských tiel lietali po okolí. Boli privolané všetky záchranné týmy z Popradu a jeho okolia. Nehoda sa odstraňovala dlhých 13 hodín. Ako tak ich dali dokopy a poslali princov domov. I tešili sa rodičia spoločne s nimi, že princovia majú o jednu životnú skúsenosť viac. Milé deti, na strome je zvonec a tejto rozprávke je koniec. 3. december je posledný deň kalendárneho roka, keď sme v škole. Za celý kolektív televíznych novín vám prajem veselé Vianoce a šťastný nový rok. Maličký anielik v okne stál a krásne Vianoce všetkým ľuďom prijal. Aby v novom roku zdravie, šťastie, lásku mali a stále sa na seba pekne usmievali. Hviezdička na nebi svieti a deň za dňom letí. Ku štedrej večeri je už len krok. Tak želám veselé Vianoce a šťastný nový